Vítajte. Vítajte, drahé ženy. Vítajte, drahí muži. Vítajte všetci, ktorí ste klikli na toto video a z nejakého dôvodu vás volá popočúvať, popozerať, možno sa naučiť nejaký nový uhol pohľadu o téme spirituality a náboženstva. Vítajte pri dnešnej majstrovskej hodine a dovoľte mi vám zaželať, nech vám táto majstrovská hodina slúži. A nech dostanete odpovede na všetky otázky, s ktorými ste vnútorne prišli na túto hodinu. Tak, ja si teraz zapnem prezentáciu. A verím, že vidíte moju zdieľanú obrazovku a že vidíte moju prezentáciu. Ešte si toto trošička posuniem a môžeme ísť rovno na to. Takže, majstrovská hodina, do tretice, vítajte. Téma dnešnej majstrovskej hodiny je naozaj veľmi, veľmi zaujímavá a musím povedať, že vo mne je to téma, ktorá naozaj už bola u mňa v pozadí mojej mysle dlhšie a ja robím tieto majstrovské hodiny, alebo sa snažím ich robiť každý mesiac, pravidelne 1 hodinu a vždy vyberám nejakú tému. A ja som človek, ktorý veľmi rád spája hmotu s duchom, takže veľmi rada vyberám jeden mesiac témy, ktoré sú viac také hmotné, také uchopiteľné v tej hmote, s ktorými si prichádzame bežne do styku a zároveň potom vyberám témy, ktoré sú viac také spirituálne, také duchovné. No a dnešná téma je veľmi duchovná, veľmi spirituálna, ale zároveň aj veľmi hmotná. Pretože myslím si, že každý z vás, každý z nás sa počas svojho života už stretol s touto témou a s jeho okruhmi, nazvime to takto. A ja sa vám pri dnešnej hodine budem snažiť predať alebo ukázať možno nový uhol pohľadu, možno to, ako to vnímam ja, možno vám otvoriť nejakú pomyselnú pokličku. Uvidíme, každý z vás, tak ako som povedala na začiatku tohto videa, každý z vás prichádza k tomuto videu s nejakou inou otázkou, niečo, čo mu má splniť. Takže ja verím, že to naplní čo najviac potrieb. Takže tak ako vidíte podľa dnešného obrázku, máme tam jeden oceán, máme tam jeden zdroj, jedno slnko, máme tam 2 rybičky a vidíte, jedna rybička pláva úplne voľne, slobodne a jedna rybička pláva, ale pláva v akomsi akváriu, v nejakom boxe, nazvime to. A poďme si teda spoločne viac rozobrať počas dnešnej hodiny, teda, že či naozaj máme 2 rybičky, či naozaj máme nejaké to pomyselné akvárko a ako to vlastne máme, ako to vnímam a vidím. Takže toto je obrázok, ktorý mi najviac pasoval k dnešnej majstrovskej hodine a o tom, o čom sa chcem baviť. O spiritualite a náboženstve. Tak, predtým ako začnem, tak tí, ktorí ma vidíte úplne prvýkrát a úplne prvýkrát ste klikli na toto video, tak kto je váš dnešný sprievodca? Tak dovoľte mi sa predstaviť, moje meno je Patricia Sikora a som online učiteľka, autorka kníh a programov. Som sprievodkyňa ženskej komunity, tzv. Ženských kruhov. Som aktivátorka ženstva a ženského potenciálu. Som transformačná liečiteľka srdca a používam terapiu Theta Healing cez môj mentorikový program, kedy pracujem s touto technikou hlbšie.
A v neposlednom rade, ako vidíte, som žena, som manželka, som matka, som podnikateľka, som kamarátka, dcéra a bodky, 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 pretože mohli by sme pokračovať ďalej a ja by som o sebe mohla hovoriť a stavať sa do ďalších rolí, ktoré v tomto živote hrajem. V prvom rade, čo ale som a čo o sebe veľmi rada hovorím, je, že som vedomý tvorca svojho života. Takže to, čo reálne si tvorím, to, čo žijem, to potom predávam ďalej. To učím a tým mám takú víziu, že tvorím novú zem. Takže vlastne aj pri dnešnej téme, ja som to už spomenula, pri dnešnej téme ja veľmi rada spájam hmotu s duchom. Aj pri dnešnej téme sa vám budem snažiť ukázať, ako sa dajú prepojiť a či sa dajú prepojiť tieto dve témy, ktoré som si dnes vybrala na svoju hodinu. Tak, predtým ako začneme, tak máme tu také malé varovanie a také malé upozornenie. Tí, ktorí sledujete, tí, ktorí ma poznáte, tak možno ma už poznáte, možno viete moje zmýšľanie, možno viete moju myseľ, trošku nahliadnúť do mojej mysle, do môjho sveta, do môjho života. Tí, ktorí ma nepoznáte a ktorí ma vidíte úplne prvýkrát, tak to, čo vám tu dnes budem hovoriť, to, čo vám tu budem prezentovať, to, čo vám budem ukazovať, je môj uhol pohľadu. Sú to moje presvedčenia, je to moja viera, je to moja pravda. To znamená, že ak to, čo budeš dnes počuť, vidieť, cítiť, bude s tebou rezonovať, bude to s tebou rezonovať na 50%, tak je to super. Ak to bude s tebou rezonovať na 90%, alebo to, čo budeš počuť, budeš s 90% s tým rezonovať, tak je to super. A 10% bude to svoje. Ak naopak bude niečo, čo budeš počuť a vydržíš celú hodinu to počúvať a nebude to s tebou rezonovať, ale aj napriek tomu to vydržíš počúvať, tak aj to je super, je to úplne v poriadku, pretože to je tvoj uhol pohľadu, sú to tvoje presvedčenie, je to tvoja viera, je to tvoja pravda, je to tvoj život. Toto je len niečo moje, niečo, čo vám chcem ukázať z môjho sveta. Napriek tomu, že dnešná téma je veľmi kontroverzná, pretože samotné tieto dve slovíčka sú v našej spoločnosti veľmi kontroverzné a veľmi také hu a tak ďalej. Máte ľudí, ktorí sa o tom chcú baviť, máte ľudí, ktorí proste ako radšej ruky preč. Tak hneď na začiatok chcem povedať, že táto majstrovská hodina je bez toho, aby vás na niečo nahovárala alebo nenahovárala, aby vám niečo podsúvala alebo nepodsúvala. Je to vlastne majstrovská hodina, ktorá bude hovoriť o nejakom náboženstve, o nejakej viere, o nejakej spiritualite, ale je bez náboženstva. Bez toho, aby ja som na niečo apelovala, niečo vyznávala, niečo hovorila, že to áno, to je to správne. Nie, toto je proste úplne voľná téma, kde sa proste môžeme pobaviť úplne voľne o tom, ako to vnímam ja, ako to vnímaš ty. Ak sa niekde stretneme na tejto ceste, takže ak som povedala, ak s tebou bude niečo rezonovať, čo ja budem hovoriť, tak je to super, fajn, môžeš mi dať vedieť do komentára, môžeš mi napísať súkromnú správu. Takže ak sa niekde stretneme na tej ceste, fajn. Ak sa niekde nestretneme, tak aj to je fajn. Aj to mi môžeš napísať, aj to mi môžeš pozdieľať, že ty to vnímaš úplne inak. Takže poďme rovno na dnešnú tému a poďme, tí, ktorí ma poznáte, tak my to na začiatok preberáme tak, že preberáme to, že čo teda je tá dnešná téma, čo to je a potom si k tomu dávame nejaké body a nejako to rozoberáme. Takže poďme na to prvé slovo spiritualita. Čo je to spiritualita? Môžete sa teraz na chvíľku zacítiť do seba, do svojej mysle a opýtať sa svojej mysle, ako to vnímaš, ako to cítiš toto slovíčko, čo to v tebe vyvoláva, aký pocit to v tebe vyvoláva. Ako to máš? Je to niečo niečo, čo ťa straší? Niečo, čo vyvoláva strach? Alebo s tým nechcem mať moc dočinenia. No, čo to je? Aký pocit za tým mám? Je dobre si to rozkľúčovať.
A čo je za mňa spiritualita? Tak v prvom rade je to, vychádzame z nejakého, že je to nejaké anglické slovíčko, ktoré vzniklo, teda spiritualita. Spirit je zložené zo slovíčka spirit, ktoré doslovne, ak si ho preložíme, znamená duch, duša. Takže spiritualita, možno ste sa s tým stretli, že sa rovná duchovno. Duchovno rovná sa spiritualita, je to jedno a to isté. Ešte veľmi podobné tomu anglické slovíčka sú spirituality, spiritual, sacred, divine, of God, inner, inward. To sú všetko anglické slovíčka. Ak ja som prekladala tieto anglické slovíčka, alebo hľadala k ním preklad, tak našla som, že preklad k týmto slovíčkam je duchovnosť, duchovný, duševný, svätý, posvetený, posvetný, zasvetený, slávnostný, boží, božský, zbožný, bohabojný, duševný, to už tam je dvakrát, vnútorný, interný, známy, domáci. Vlastný, vrodený, dôverný, prirodzený, skutočný, základný, neoddeliteľný a bodky, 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 pretože by sme naozaj mohli pokračovať, koľko veľmi veľa významov my v slovenčine dokážeme podať, alebo dávame slovíčku spiritualita, spirit, sacred, divine, of God, inner. Ako si to my dokážeme prekladať? Čo sa týka slovíčka spiritualita, vzniklo to z latinského slova spiritualis, čo znamená vyslovený preklad duchovná. Znamená životnú prax, spôsob vnímania a osobného zaobchádzania s tým, čo človeka v rôznych rozmeroch presahuje. Duch, niečo viac. Duchovno rovná sa spiritualita, spiritualita rovná sa duchovno, takže už keď ste to niekedy počuli, tak ste sa možno stretli s tými obidvoma výrazmi, ktoré sú jedno a to isté. Označujú duchovnú oblasť, spirituálny život, dušu, psychiku človeka, môžu jeho myšlienky, predstavy, priania jeho city a tiež všeobecne schopnosť ľudského mozgu uvažovať o nejakom vonkajšom hmotnom svete. To je to, čo ja som našla na internete o spiritualite. Čo som našla o náboženstve je náboženstvo alebo relígia je vzťah človeka k posvetnému, staročiami sa vyvinulo a odklonilo od viery v Boha, ktorého mám v sebe, k viere v nejakú bytosť z vonkajšieho zdroja, z nejakého sveta. Je to nejaká dogma viery a dogma presvedčení, ktorému my veríme, ktoré nasledujeme väčšinou z generácie na generáciu. Si nejaké náboženstvo predávame. Náboženstvo má svojich vyznávačov, má svoj systém viery, má svoje presvedčenia, má svoje symboly, obrazy. Jednoducho je to nejaký systém, niekto ho už kedysi vytvoril, popísal, niekde ho nejako zaškatulkoval, dal ho do nejakého boxu. Náboženstvo je súbor a najznámejšie náboženstva máme kresťanstvo, judaizmus, islám, buddhizmus, hinduizmus a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak, to boli také základné rozloženia o tom, čo som ja našla na Wikipédii a na internete, čo to znamená spiritualita, čo to znamená náboženstvo. A teraz poďme na to. Otázka, prvá otázka, budeme ich mať dve, také základné. Takže, je to jedno a to isté? Je spiritualita a náboženstvo rovnaké? Čo myslíš? Ako to vnímaš? Zacíť sa do svojho srdca, do svojho stredu. A odpovedz si, ako to vnímam ja? V tejto chvíli pre tento moment. Je to pre mňa rovnaké? Je to pre mňa jedno a to isté? Alebo proste ako však duch, duchovný, spirituálny, posvetný, svätý, o tom, čo si tam na začiatku čítala. Je to pre mňa späté s tým náboženstvom? Je to náboženstvo? Náboženstvo je sväté, spirituálne, sväté, duchovné. Ako to mám? V akom bode som? Za mňa ti odpoviem, že áno aj nie. Pretože ja keď som tvorila túto prezentáciu, keď som sa na to naciťovala a mala možnosť ísť hĺbšie do seba, tak som si na jednej strane uvedomovala a spätne som si pretvárala celý svoj život
ako som to mala ja, ako som to vnímala, k čomu som bola vedená, čo som sa naučila, čo som prebrala z tých koreňov a naopak, čo som nové sa naučila a tak, alebo čo sa učím, kde som, čím som si prešla od tej minulosti až po tú budúcnosť, až po ten súčasný bod, kde som. A dospela som k rozhodnutiu, že za mňa je spiritualita a náboženstvo niečo rozdielne, že aha, to tam náboženstvo je niečo, spiritualita je niečo. A zároveň, keď som išla ešte hlbšie, tak som si vlastne ale uvedomila, že OK, na oko, ako to je rozdielne, tak je to vlastne spojené. Je to jedno. Takže za mňa, ak mňa by si sa teraz opýtala otázky, či je to jedno a to isté, tak podľa toho, s kým by som sa bavila, kto by sa ma to opýtala, podľa toho, ako by som nacítila a videla, ako to ten človek v tej mysli má poskladané, tak by som ti vedela povedať, že áno. Z tohto uhla pohľadu je to pre mňa jedno a to isté, pretože keby som cítila a videla, že sa rozprávam s niekým, kto rozumie tým dvom slovíčkam, pretože oni nemajú rovnaký názov. Spiritualita začína na S, náboženstvo začína na N. Takže ak by som videla a cítila, že ten človek chápe, že aha, S začína na S a N na N a vidí za tým niečo iné a vníma to a tak ďalej, tak by sme si mohli sa baviť aj o tom, že aha, áno, je to jedno a to isté, ale vidíme tam rozdiely. Ale ak by som naopak sa bavila s niekým, koho by som videla, že aha, tak ten proste nerozlišuje a berie to v jedno, tak by som aj ja povedala, no tak áno, je to jedno a to isté. Ja verím, že si rozumieme, na akom bode sme, že je to naozaj, sa bavíme o tom, že s 10 ľuďmi, ak by som to mala teraz pred sebou 10 ľudí, tak mohlo by byť 5 ľudí, ktorí by mi povedali, že áno, je to jedno a to isté. A ja by som sa dokázala k ním naladiť a baviť sa o tom, áno, poďme sa o tom baviť, je to jedno a to isté. Alebo by som tu mala 5 ľudí, ktorí by povedali, nie, je to niečo rozdielne. A ja by som sa na nich naladila, aby som povedala, OK, poďme sa baviť o tom, čo je toto rozdielne. A ja pri teda dnešnej masterclass chcem prebrať aj tých jedných 5 ľudí, ktorí to berú, že áno, je to jedno a to isté, ale zároveň chcem prebrať aj tých 5 ľudí, ktorí to berú, že nie je to jedno a to isté, je to iné. Jo? Dúfam, že ti to dáva zmysel. Ak sa mám ja na seba zamerať a na svoj príbeh, tak ja som bola od narodenia a celé svoje dospievanie vedená k náboženstvu, bola som vedená k jednému smeru, k jednej pravde. Nebola som ale vedená spirituálne k jednému prepojeniu s jednou jednotou, jednou pravdou. Za mňa som mala v mojej rodine skvelý príklad. A za to ďakujem svojej rodovej línii matky a svojej rodovej línii otca, pretože úplne pre zjednodušenie, pretože ak by som chcela rozoberať celý svoj životný príbeh, tak to by bolo na ďalšie masterclass a bolo by to asi na pár hodín, ale úplne v skratke to môžem rozobrať tak, že môj krásny príklad z mojich rodových línií je ten, že pre príklad, mala som jednu rodovú líniu svojich predkov, ktorí vyznávali a uctievali chodiť do kostola a modliť sa a proste robiť nejakú službu a tam, jo, musíš ísť tam do vonku, do toho kostola, tam pomodliť sa, zapaliť sviečku, vieme. To je tá jedna, tá rodová línia. A druhá línia tých mojich predkov bola, že ať musíš nikam chodiť, môžeš si aj doma vytvoriť ten kostol, môžeš sa pomodliť, môžeš si zapaliť doma tú sviečku. Chápeš? Dáva ti to zmysel? A ja som si až postupom času musela samozrejme prejsť, pretože ja som mala obdobia, kedy som jedno obdobie svojho života inklinovala viac k tomu, že som chodila vonku do toho náboženstva a hľadala v tom náboženstve tú pravdu. A potom som mala to obdobie, kedy som proste budovala to náboženstvo v tom vnútri. A až postupom času mi došlo, že vlastne aj moja jedna rodová línia, aj moja druhá rodová línia hovorili obidvaja a hovoria stále jedno a to isté.
hovoria stále jedno a to isté, len každý to volá nejak inak. Takže teraz ľudia sú považne zmetení, keď poviete slova, áno, ja som spirituálna, ja som duchovná, ja som celý život v tomto vyrastala a moji predkovia, moje rodové línie, jedna a druhá, boli zmetení v tom, keď som jednej mohla povedať, že áno, ja som spirituálna, duchovná, ale nie som nábožensky založená. A naopak som mohla jednej a druhej povedať, že áno, som nábožensky založená, vyznávam toto náboženstvo, ale mám to s týmto duchom takto. OK, dáva nám to zmysel? Ja verím, že nás nejako nemotám, ale verím, že chápete tieto dve aspekty. Pretože väčšina ľudí, ak im poviete túto vetu, že ja som spirituálna, som duchovná, ale nie som nábožensky založená, tak to majú zmätok. A je to úplne v poriadku, je to pre nás úplne prirodzené, pretože my z tých rodov, my z tých generácií, naši predkovia, ako sme boli predkaní rôznymi náboženskými smermi, naši predkovia vyrastali v rôznych dobách, prešli si rôznymi náboženskými smermi, rôznymi náboženstvami, tak naozaj tam môžu vznikať v tých koreňoch obrovské zmätky. No, a vy potom si v tom už vo vašom živote vyberiete tú matku toho otca a jedni to má tak a druhý to má tak. A kde je tá pravda? No, kde je tá pravda? Tá pravda je v tom strede. Tá pravda je to, že aj jeden má tú pravdu, aj druhý má tú pravdu. Ak by sme sa teraz zamerali na to, čo je to Boh, mám tu tých 10 ľudí, 5 takých, opýtam sa týchto 5, čo je to Boh. Prvý mi povie toto, druhý toto, tretí toto, štvrtý toto, piatý toto. Opýtam sa týchto druhých z druhej skupiny, čo je to Boh. Títo mi povedia, to je toto, to je toto, to je toto, to je toto, to je toto. Každý mi to povie ako? No, v prvom rade z vlastnej úrovne vedomia, z vlastnej toho, ako to on má nastavené, z toho, ako to on predal od svojich predkov, z toho, koľko zmätku v tom má alebo nemá. Povie mi to o tom, koľko sa možno naučil o tom, koľko študoval o tom, pretože my máme rôzne náboženstva. Máme rôznych bohov. A zároveň mi niekto môže povedať, že OK, ale za mňa je proste Boh to všetko. To všetko okolo mňa. To všetko a všetkým. A ja tam mám napísané, že Boh je veľmi sprofitované slovo, pretože naozaj možno mi dáte za pravdu, možno mi dáš za pravdu, že naozaj už si sa stretla, že Boh sa využíva pri rôznych veciach. Jo, máme Boha, ktorý je trestajúci, máme Boha, ktorý je milujúci, máme Boha, máme Boha, pre ktorého sa musíme obetovať, máme Boha, ktorému proste nemusíme dať nič, máme rôznych bohov. Takže, čo sa týka toho samotného slova, tak naozaj, ak sa s niekým bavím o tom, čomu verí a ako to má, a keď sa s ním idem baviť o tom, čo je teda pre neho to spirituálne, čo je tá spiritualita a čo je to náboženstvo, alebo či je to jedno a to isté, tak sa opýtam, čo je pre teba Boh? A už podľa toho, čo mi ten človek hovorí, viem, do akej skupinky si ho mám zaradiť. Či je to človek, ktorý to vníma, že aha, je to jedno a to isté, alebo či je to človek, ktorý to dogmaticky nejako berie, že tak, toto je ten Boh. Pomínaš si na ten obrázok, to je tá rybka. To je ten Boh, ten môj Boh má takéto pravidlá, toto musí chodiť do kostola 2-krát za týždeň, každú nedeľu, toto musí robiť a tak, to proste, takýto je môj Boh a bodka, alebo proste takýto je môj Boh. A podľa toho k nemu pristupujem. Pretože podľa náboženského človeka je pojem Boha vopred určený, pomenovaný, prichádza so stanovenou metódou, ako ho mám uctievať, kto je to Boh, má nejaké pravidlá, No to je tá rybička v tom akvárku. Na druhej strane duchovný človek sa obracia dovnútra
Aby našiel svoju pravdu, to je to, čo som povedala na začiatku. Ja mám svoju pravdu, ty máš svoju pravdu. A ani jedna nie je pravdivejšia. Moja je pravdivá pre mňa, tvoja je pravdivá pre teba. A nachádza toho Boha v sebe a v celom svojom živote. OK? Takže druhá dôležitá otázka dnešnej majstrovskej hodiny znie: je spiritualita náboženstvom? Čo myslíš ty, drahá bytosť? Ako to máš, ako to vnímaš? Ja verím, že neurobila som ti ešte väčší zmetok v tvojej hlavičke. A keď náhodou, že by sa ti spustil ešte väčší zmetok, tak ti poviem, že je to v poriadku, príjmi to. Smie to tak byť, pre tento moment je to v poriadku. Príjmi to, že mám zmetok medzi tým, jedni ma učia to, druhý to, jedni mi hovoria to, druhý ono, kde je tá pravda. Pre tento moment je to v poriadku, je to tak, ako to má byť. Ty sa vedome každý deň rozhoduješ asi na svojej ceste, čomu budeš veriť a čomu nebudeš veriť. Čo pre teba pravda bude a čo pre teba pravda nebude. Pre tento moment je v poriadku priznať a uznať, že je to tak, som z toho proste zmetená. Jo? Na zmetku nie je nič zlé. Ja som vyrastala celé svoje detstvo v tom obrovskom zmetení toho, či teda mám chodiť do toho kostola a mám sa modliť v tom kostole, alebo proste nemám chodiť do toho kostola a mám sa modliť doma, alebo proste jak to mám mať. Jo? Takže, druhá otázka. Je spiritualita náboženstvom? Hoci majú veľa podobností a existuje medzi nimi veľmi úzky vzťah, medzi náboženstvom a spiritualitou existujú rozdiely. A teraz v mojej prezentácii mám také rozdiely medzi náboženstvom a spiritualitou a je to len vlastne pre tých, ktorí to vnímajú, že je to niečo rozdielne a potrebujú pre tú svoju myseľ mať nejaké také záchytné body, teda v čom je to rozdielne. Okay? Tak si to poďme rozobrať. Takže podľa definície náboženstvo je osobný súbor alebo inštitucionalizovaný systém nejakých náboženských postojov, presvedčení, praktik. Je to nejaká služba a uctievanie nejakého boha, nejakého nadprirodzena. Samozrejme, každé to náboženstvo má vlastného boha. No, ja tu nejdem rozoberať jedno konkrétne náboženstvo, ja tu rozoberám rôzne náboženské smery, pretože ja som na začiatku povedala, že my máme rôzne náboženské smery. Spiritualita na druhej strane znamená nejakú skúsenosť spojenia s niečím väčším, ako som ja samotná. Žiť každodenný život úctivým a nejakým posvetným spôsobom. Spiritualita je určitý aspekt ľudskosti, ktorý sa týka spôsobu, akým ten jednotlivec hľadá ten význam, hľadá ten účel a nejaký spôsob, ako prežíva spojenie s tým vyšším, s tým zdaným okamihom, s tým druhým človekom, sám so sebou, s prírodou, k tomu niečomu, čo je pre ňoho významné, čo je pre ňoho posvetné. Pretože pre každého je posvetné niečo iné. Ideme ďalej. Náboženstva sú väčšinou najčastejšie založené na živote, učení a viere nejakej historickej alebo archetypálnej postavy. Väčšinou sú to v tom období, kedy vznikali rôzne náboženstvá, tak vtedy žili rôzni majstri a sú to rôzni majstri rôznych náboženstiev, ako Kristus, Budha, Mojžiš, Krišna, Mohamed a tak ďalej. To, ako vlastne oni žili svoj život a podrobnosti o ich živote, o tom, ako boli svätí a ako mali vyvinuté obrovské tie schopnosti a dary, vlastne my ako ľudia preberáme cez takú určitú hmlu, pretože preberáme to prostredníctvom nejakej ústnej tradície, z generácie na generáciu, z predkov, písaných textov a tak ďalej. A to je to, že, viete, tu máme 10 ľudí a jeden to povie tak, druhý to povie tak, tretí tam pridá tretie slovo, štvrtý tam pridá ďalšie dve slova, piaty, šiesty, siedmy a po 10., takže už po 10. generácii predkov, my už o nejakom náboženstve už máme rôznu hmlu, jo? Nazvime to takto.
A vlastne tieto postavy alebo títo majstri sú predmetom uctievania a oddanosti a tvoria základ náboženských praktík a rituálov v tej komunite. Spiritualita naproti tomu je väčšinou založená na nejakej praktickej, niečo, čo si ja sama vyskúšam, niečo, čo si zažijem, na praktickej aplikácii učenia zakladateľa. Duchovní ašpiranti dbajú na radu japonského básnika, ktorý hovorí, že ja sa nesnažím kráčať v stopách múdrych, ale hľadám to, čo oni hľadali. Takže áno, napríklad študujem život Krista, ale na vlastnom živote, na vlastnej tom, že skúšam, na tej vlastnej praktike zisťujem, aha, čo to je ten Boh napríklad. Alebo na majstre Budhu, na jeho živote. Skúšam rôzne praktiky, praktikujem buddhizmus vo svojom živote a teda skúšam a hľadám tú vyššiu pravdu. Okay? Ja verím, že nám to dáva zmysel. Náboženstvo je jedným z charakteristických znakov náboženstva, je vlastne jeho organizácia. Čo to je? To je tá rybka, ktorá je už v tom akvárku. No? Ona už je organizovaná, ona už je štrukturovaná, ona už má svoje pravidlá. Má zákony, doktríny, kódexy, kritériá, to všetko vytvára tú štruktúru. Je to systém toho náboženstva. Nie je to zlá vec mať tento systém, nie je to zlé mať ako sa to povie, tá rybička má to akvárko. Nie je na tom nič zlé, je to perfektné. Za mňa je ešte perfektnejšie vedieť, kedy z toho akvárka vyskočiť do toho šíreho oceánu a kedy sa možno vrátiť naspäť, keď potrebujem. No, je to vždy o uhle pohľadu. V predchádzajúcich neistejších časoch pomáhali pravidla a dogmy, to sa bavíme o tých našich predkoch, organizovaného náboženstva dávať pocit tým našim predkom, pocit istoty, pocit slobody, pomáhali viesť a utešovať tých, ktorým chýbala viera. Pretože viera pre nás, život, pre našich predkov je veľmi dôležitá. Každý v niečo veríme. Aj ten človek, ktorý ti povie, že neverí, tak svojím spôsobom neverí v niečo. Alebo neverí v nič. Ale v to nič je niečo. Spiritualita sa však oslobodzuje od nejakých obmedzení a rigidnej štruktúry, ktorá sa niekedy spája s tradičným náboženstvom. Duchovní ašpiranti si uvedomuje, že je na necestnej ceste vlastného seba objavovania, skúšania. Neriadi sa nejakým súborom nejakých pravidiel, ale riadi sa vlastným vnútorným volaním k vlastnému duchu, k niečomu vyššiemu, k niečomu, čo ma presahuje. Týmto spôsobom môže spiritualita niekedy pôsobiť ako nejaký vzpúrny akt i solo a opustiť kmeň. Veľmi duchu amerického filozofa a básnika Emersona, ktorý povedal: buď sám sebou vo svete, ktorý sa neustále snaží ti niečo ktorý sa neustále snaží ti niečo iné, je najväčší úspech. Aha, ktorý sa snaží byť niekým iným, je ten najväčší úspech. Náboženstva sú vďaka svoje staročia a po tisícročia sú veľmi často zakorenené v tej tradícii. Jo? Majú tie rituály v tej viere, tá doktrína, to sa predáva z generácie na generáciu, ja už som to spomínala. Jo? Každé svoje náboženstvo si stráži svoje praktiky, svoje hodnoty, stráži sa to, čomu verí, stráži sa toho učenia, toho majstra, ktorého si zobrali pre to náboženstvo. A je to pochopiteľné, že každé náboženstvo sa snaží udržať to svoje. Zároveň spiritualita je troška uprednostňuje taký ten rast, takú tú evolučnú mentalitu. To znamená, je flexibilná, prispôsobuje sa konkrétne tomu, čo sa okolo nás deje. Konkrétne tomu, ako my, ako úroveň, ako ľudia, ako úroveň ľudstva narastá. Tak tomu sa prispôsobuje tá naša spiritualita. To znamená, duchovný rast je vlastne evolučný proces. Spiritualita zahrňa zmenu a vývoj nášho vedomia.
s duchovnou praxou a myšlienky a interpretácia sa menia, keď sa jednotlivci a spoločnosť, svet posúvajú vpred. Jo, ja verím dnes niečomu, ale za 10 rokov môžem veriť niečomu úplne inému. To je v tej spiritualite. Ak mám náboženstvo, tak tam už mám dopredu dané, čomu verím a už ja veľmi ani nerozmýšľam o tom, že by som mohla veriť niečomu inému. Pretože proste ja verím môjmu náboženstvu a tak to mám a bodka. A je to tak v poriadku. Náboženstvo je vo svojej podstate o viere. To znamená, že viera je založená na niečo, na bezpodmienečnom prijatí učenia náboženstva. Na rozdiel od vedeckého svetonázoru náboženstva nevyžadujú dôkazy na nejaké potvrdenie svojich tvrdení. Prostredníctvom náboženstva sa učíme veriť v Boha alebo v písma ako v neomylnú a nekonečnú pravdu reality. Prijatie a odovzdanie sa božstvu sa učia ako cesta, ktorá vedie ku konečnému spaseniu. Samotná spiritualita nezavrhuje vieru, častokrát sa viac opiera o priamu skúsenosť ducha a toho božstva, nás, toho, čo my sme zažili. Takže máme tam rôzne duchovné praktiky ako meditácia, yoga, ticho, kontemplácia nám umožňujú nadviazať kontakt s nejakými našimi vyššími stavmi našho vedomia, našej mysle a pomáhajú nám vlastne na základe toho, čo my sme zažili, si vybudovať tomu, čomu by sme mohli veriť. Takže niečo viem, pretože mám skúsenosť, sama som to okúsila a nechala som to zarezonovať v sebe. No, na rozdiel od toho, aby som verila tomu, čo mi niekto ako povedal, že OK, to je pravda, ale proste ja som si zažila niečo iné. Napriek najlepším úmyslom môžu náboženstva niekedy obsahovať jemný spodný prúd strachu, ako napríklad koncepty prvotného hriechu, Božieho súdu, Božieho hnevu, večného trestu a tak ďalej. To je to, čo sme sa bavili o tom, úplne to tak skrátim, že keď by som sa opýtala týchto, že čo je to Boh, oni by mi povedali, aký je ich Boh, a oni by mi povedali, no, že ich Boh je trestujúci, ich Boh má takéto pravidlá, blablabla, a naopak títo by mi povedali, no, ale môj Boh je milujúci, môj Boh je odpúšťajúci, môj Boh je taký, nemá žiadne pravidlá, Jo, to je o tom, že to náboženstvo, po väčšine náboženstva, aj keď majú dobrý úmysel, ale po väčšine náboženstva vibrujú s tou vibráciou toho strachu. Na rozdiel spiritualita nevibruje na strachu, väčšinou vibruje na úrovniach toho súcitu a toho prístupu k tej živote a tej smrti a toho proste, že ktorý podporuje všetky ľudské bytosti, podporuje každého v tej bezpodmienečnej láske a láskavosti. Ja dosť často si hovorím vetu ako napríklad, čo by teraz urobila láska? Pretože láska je pre mňa najväčšia pravda. Láska je pre mňa proste Boh. A koľkokrát, keď sa dostanem do nejakej situácie vo svojom živote, tak sa opýtam, OK, čo by urobila láska? Čo by urobila bezpodmienečná láska? Láska, ktorá je bez podmienok. No a to už sú potom veľmi zaujímavé koncepty, čo vám dá tá myseľ. Takže, aby sme si to teraz celé zopakovali, tak poďme k tomu teda spiritualita plus náboženstvo. Sú to len nejaké ukazovatele, ktoré majú preskúmať lepšie vlastnosti medzi dvoma rovnako platnými prístupmi k hľadaniu jednej jedinej pravdy. Inými slovami, z duchovného hľadiska nikto nemá monopol na pravdu. Všetci sú vítaní v Božích očiach, alebo ak by sme to chceli inak, všetci sú vítaní v očiach jedného zdroja. No? Všetci pochádzame z jednoty. Ja som povedala, že pre mňa je Boh láska. Pre mňa je Boh bezpodmienečná láska. Takže za mňa nasledujme jednoducho svoje srdce. A keď moje srdce hovorí, že určitú časť svojho obdobia mám byť nábožensky založená a mám študovať kresťanstvo, buddhizmus, hinduizmus a tak ďalej, tak dôverujem svojmu srdcu
a študujem to, čo študovať mám. Ak mi moje srdce hovorí, že nemusím študovať náboženstva žiadne, ale mám ísť napríklad touto cestou, tak sa držím toho, čo mi hovorí to moje srdce. Takže nasledujem jednoducho svoje srdce. Zameriavam sa v prvom rade na lásku, nie na strach, pretože ja už som to párkrát zopakovala a zopakujem v svojich majstrovských hodinách, že my na tomto svete máme v podstate dve základné úrovne, na ktorých vibrujeme. A bude to úroveň alebo energia lásky, alebo energia strachu. A v prezentácii som mala trošku pripomenuté, že ak vibrujem na náboženských smeroch, tak náboženstva väčšinou vibrujú so strachom. No, to vieme, že čo ten náš Boh urobí, keď nesplním to a to. Robme to, čo považujeme my za správne. Ak mi z tohto náboženstva, ktorý mi moji predkovia predali, vyhovuje 80%, tak si z toho vezmem 80% a 20% si nastavím takých, akých ja chcem. Budem objavovať to, čo je pre mňa a pre môj život pravda. A možno postupom času prídem na to, že čím viac viem, čím viac sa učím, čím viac objavujem, čím viac si uvedomujem, tak tým viac prichádzam na to, že vlastne nič neviem. Ja? Možno sa dostanem do toho bodu. Spájajme sa. Pretože naše duše, duchovnosť spája. Náboženstva trošku rozdeľujú. Pretože keď sa zacítiš na to, keď povieš, že áno, ja vyznávam toto náboženstvo, tak málo ktorý človek, ktorý je ortodoxne založený a verí svojmu náboženstvu, sa dokáže porozprávať s druhým človekom, ktorý je naopak opozitne založený na druhom náboženstve. No? Ale skúsme to, prečo nie? Ja nehovorím, že ja mám pravdu a moja pravda je iba moja pravda a tvoja pravda nie je pravda. Nie, ja som povedala, moja pravda je moja pravda, je to môj život, tvoja pravda je tvoja pravda a je to tvoj život. A ak sa niekde stretneme, tak super. A ak sa niekde nestretneme, tak tiež super. Je to v poriadku, smie to tak byť. Usilujme sa v našom vnímaní a našom ponímaní a o tom, keď hovoríme o spiritualite alebo náboženstve, o tom hovoriť, že je to jednota. Pretože pravda je pre nás všetkých rovnaká, napriek našim rozdielom. Každý z nás, keď je v nejakom, alebo keď verí nejakému náboženskému smeru, alebo vyznáva nejaké náboženské učenie, hľadá nejakú pravdu. Každý, kto vyznáva nejakú spiritualitu alebo sa venuje spirituálnemu rozvoju svojej duše, učí sa od svojej duši, tak vyznáva nejakú pravdu. Každý z nás je rozdielný, ale všetci ideme do toho jedného cieľa. No nie? Takže prevezmime teraz plnú zodpovednosť za svoj život a konajme hlavne s čistým zámerom. To znamená, vyberajme si pre svoj život, či budeme vyberať zo strachu alebo z lásky. Pretože to, čo budem vysielať, to budem dostávať. Možno ste už počuli, karma je zdarma. Je to zákon príťažlivosti, zákon nášho vesmíru, ktorý funguje tom, že ja keď budem vysielať a vibrovať na strachu, tak budem strach do svojho života priťahovať. Kráčajme každý svojou vlastnou cestou. To je úplne ideálne. A teraz poďme na nejaké aktivačné mantry, pretože tí, ktorí sledujete majstrovské hodiny, tak vy viete, že ja mám vždy nejaké aktivačné mantry. Mantra je modlitba alebo citát, niečo, čo si môžem opakovať. Vyber si niečo, čo s tebou rezonuje a môžeš to zapísať, alebo si môžeš robiť print screen a opakuj si to, hovor si to. Raz za čas si to prečítaj. To, čo ti tie slová, čo ti tí ľudia v ten daný moment hovoria. A ja som pre dnešnú majstrovskú hodinu naozaj nevedela vybrať, ktoré, takže som vybrala viac. A pretože každý na svojej ceste potrebuje niečo iné.
Takže prvú aktivačnú mantru, ktorú tu mám, citát, ktorý povedala Teal Swan, hovorí o tom. Veľa ľudí si myslí, že byť duchovný znamená byť pozitívny. Ale byť duchovný znamená uvedomovať si seba a byť si plne vedomý seba. Stať sa vedomým znamená niečo úplne iné, ako stať sa pozitívnym. Aby sme boli naozaj vedomí sami seba, plne vedomí, musíme sa v prvom rade naučiť byť autentický. A autentickosť zahrňa oboje. Tak ako byť pozitívny, tak byť aj negatívny. Nádherný citát, ktorý nádherne spája. Eckhart Tolle povedal, duchovní mistrovia všetkých možných tradícií, a ja som vám tu dnes rôznych povedala, z rôznych náboženstiev, sa už od pradávna zhodujú v tom, že prítomný okamih tu a teraz je bránou do sféry duchovná. No, čo to robí tu a teraz vo mne, táto majstrovská hodina? Ako to vo mne vibruje? Čo to so mnou robí? Netúžim po pominuteľnom pozemskom kráľovstve. Usilujem sa o nebeské kráľovstvo, ktorým je duchovné oslobodenie. K tomuto cieľu nie je pre mňa nutné, aby som hľadal útočisko v jaskyni, nosím svoju jaskyňu so sebou. Gandhi. Robiť vnútorný pokrok je nakoniec všetko, na čom záleží. Všetko ostatné pominie, okrem plodov nášho duchovného snaženia. Paul Brunton. Veď v čom spočíva zmysel života? Zamýšľal si sa niekedy nad tým? Najvyšší zmysel života každého jednotlivca spočíva v poznaní svojej vlastnej duše. Všetko ostatné je dočasné, pominuteľné, jednoducho len prach a ilúzia. Jediná cesta, ako spoznať svoju dušu, vedie cez vnútornú lásku. Cez mravné očistenie svojich myšlienok a cez úplné neotrasiteľné presvedčenie, že tento cieľ dosiahneš skrze svoju vnútornú vieru. Kým z teba ešte sála život, nikdy nie je neskoro spoznať sám seba. Nájsť v sebe svoju podstatu, svoj svätý, životodárny prameň svojej duše. Vyznaj sa sám v sebe a pochopíš, kto naozaj si. Nádherný citát. Anastasia. Tvoju dušu nezaujíma, čím sa živíš, a keď sa tvoj život skončí, nebude to zaujímať už ani teba. Tvoja duša sa stará len o to, kým si, kým robíš čokoľvek. Neil Donald Walsh. Tak. A ja ešte pripomeniem, pretože ak mám zmätok v tom teda, čo je to spiritualita, duchovno, čo je to náboženstvo, teda čomu mám veriť, tomu alebo tomu, ak máš v tom zmätok, tak v prvom rade príjmi to, pretože zmätok, chaos je v poriadku, je to v poriadku, je to super, že tu prišiel. Pripomínam, ty si vedomý tvorca tomu, čomu máš veriť. Ak to, čomu doteraz veríš, alebo to, čo ti predali tvoji predkovia, s tebou nesúzni, nie je ti to proste, necítiš sa v tom dobre, tak hľadaj nové spôsoby, začni si tvoriť, pretože ty si vedomý tvorca svojho života, takže začni vedome hľadať to, čomu budeš veriť, začni sa o to zaujímať, začni viac študovať, začni hľadať, aby si postupne prišiel na to, teda, čo to je tá spiritualita, duchovno, čo to je to náboženstvo. Ak sa ťa niekto opýta, čo je to Boh, tak aby si vedela povedať z vlastnej autentickosti, čo je to pre teba teda, alebo kto je pre teba Boh, ako by si ho
definovala. A pamätaj ešte na jednu vec, buď kľudne nábožensky založená, zober si zo svojho náboženstva to, čo potrebuješ, a to, čo nepotrebuješ, to, čo ti neslúži, jednoducho prepusti a nájdi si pre seba niečo iné. Alebo buď iba duchovne, spirituálne založená a nevyznávaj žiadne náboženstvo. Je jedno, akou cestou budeš kráčať, ver, že to, čo si v daný moment, v túto chvíľu pre seba vyberáš, je to, čo je pre teba to správne. A vždy si proste to môžeš zmeniť. To, že teraz veríš tomu, vyznávaš tento náboženský smer a máš to tak a tak a tak, neznamená, že o 5 rokov tu budeš mať rovnako. Príjmi to, majstrovská hodina z minulého mesiaca, že život je zmena. Príjmi to, že ešte 3 roky veríš tomuto a za 3 roky možno začneš veriť niečomu úplne inému. A ak toto naozaj, milá ľudská bytosť, príjmeš do svojho života, dokážeš prijať toto presvedčenie do svojej mysle, tak sa ti bude nádherne žiť v tomto hmotnom svete. Bude sa ti nádherne žiť medzi spiritualitou, duchovnom a medzi náboženstvom. Tak, a ak je tu niekto, koho zaujíma viac o týchto témach, o tomto, tak za mňa vám vrelo odporúčam knihy Neil Donald Walsh, Hovorí s Bohom. On tu má 1, 2, 3, ale myslím, že už je aj 4. kniha. Dá sa to, je to v slovenčine, je to v češtine, dokonca sa dajú stiahnuť audio nahrávky, alebo teda si to môžete vypočuť, alebo si môžete stiahnuť e-bookovú verziu, je to jedno, kúpiť si originál knihy, je to jedno, úžasné knihy o tom, kto je Boh, čo je Boh, čo je láska, čo je šťastie a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň viac ešte o týchto témach je úžasný web Mindvalley, ktorý vlastne, pokiaľ ja si dobre spomínam, tak oni majú 4 zadarmo masterclass, majstrovské hodiny od rôznych učiteľov o tom, ako oni vnímajú, čo to je spiritualita, čo je to náboženstvo, je to jedno, nie je to jedno, ako to je, a tak ďalej. Takže ak ťa to volá, tak buď si vyber knižky, alebo si choď na web, nájdi si to, choď si za tým, za čím ťa volá. Za čím ťa volá primárne tvoja duša. Pretože ak si dosledovala toto video až do konca, tak to znamená, že ťa niekde tá tvoja duša volá. A ja ti ďakujem za sledovanie a informujem ťa, že tak ako táto majstrovská hodina, tak aj všetky ostatné sú zaznamenané na mojom Facebooku, na Aktivátor ženstva Patricia Sikora, takže môžeš si to tam nájsť, môžeš si to znova vypočuť. Možno za pár mesiacov alebo za pár rokov si pozrieš túto majstrovskú hodinu a opäť ti to doklikne niečo úplne iné a povieš, aha, ja to chápem viac. Aha, vlastne ja som sa naučil niečo a vlastne ja ako viem niečo viac a zase niečo neviem. A zase o pár rokov prídem na to, že zase niečo viem a neviem a tak ďalej. Alebo ich nájdeš túto majstrovskú hodinu a všetky ďalšie na mojom YouTube kanále. A ak chceš vedieť viac o mne, o tom, čo robím a čomu sa venujem, tak na mojej stránke a tá je www.patriciasikora.com. No a ja ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť pri ďalšej majstrovskej hodine. Mne dnes bolo veľkou cťou, že som mohla túto hodinu prebrať, že som mohla prebrať tieto témy. A ak máš na mňa akékoľvek ďalšie otázky, a ak máš nejaké postrehy k tomu, ako to vnímaš, ako to vidíš ty, môžeš mi napísať dole do komentára, alebo mi môžeš napísať mail, správu, čokoľvek. A ak máš pre mňa nápad na nejakú ďalšiu majstrovskú hodinu, ktorú by sme si spolu mohli dať, nejakú tému, ktorá je
hmotná alebo viac spirituálna, tak mi to tiež môžeš napísať. Takže ja sa pre dnešok lúčim, lebo sa mi už pletie jazyk, takže ja sa lúčim a budem sa tešiť pri ďalšej hodine.